Hovorí sa, že rodinu si nevyberáš. Ale ja si myslím, že to nie je pravda. Môj čoskoro manžel. Ďakujem ti za to, že vždy stojíš pri mne, aj keď mi svet prestáva dávať zmysel. Lali, ukázala si mi, aké krásne je niekoho milovať, môcť sa na niekoho vo všetkom spoľahnúť a bezpodmienečne mu veriť. Sľubujem, že budem mať nás dvoch vždy na prvom mieste. Dnes sa ku mne postavíš a povieš mi svoje áno na celý život. Áno. Áno. A za to ti ďakujem. Naši som sa stále pýtala, kedy mi už kúpia bábätko. Až nakoniec súhlasili. A potom mi síce stále hovorili, že k nám do rodiny pripudne malý Filipko, ale ja som vedela, že som si tam hore už dávno vybrala sestričku, za ktorú som veľmi vďačná. No a k tejto mojej sestričke patrí už veľmi dlho Ondrej, ktorý v živote nič moc zbytočne nerieši. Ale to iba pokiaľ nejde o Lauriku, pretože keď ide o ňu, tak spraví prvé aj posledné, len aby ju videl, že je šťastná a spokojná. Celý svoj život zasvetím tým, aby si sa mala vždy ku komu obrátiť v tých najhorších chvíľach, ako aj prežiť radosť z tých najkrajších okamihov. Ty si môj pokoj, bezpečie a domov. Ďakujem za teba. S nimi ostanú vždycky postarané. Ja vám chcem zaželať, aby vás tá láska, tá dobrá nálada, ten smiech sprevázali aj naďalej na vašej spoločnej ceste, ktorá bude, dúfam, jedna unikátna, jedinečná jazda až do konca.